Čauko, moje meno je Duckman a vítam pri našom ďalšom videu. Tentokrát je to South Park The Stick of Truth, co sa dokopal k tomu, že konečne keď som sám doma, tak budem musieť niečo natočiť. No a povedal som si, že to bude tento South Park, štvrtý part to myslím je. No a neviem absolútne kde sme skončili a neviem či sa na to savelo, pretože tu na to saveuje iba po nejakých checkpointoch. Takže sme savenutí tu pred tým homelessákom myslím. Nevadí, to máme aj tak za jedno. To je jeden homelessák. A tu nás sme sa bili s tým druhým. Som strašne rád, že ste mi tam myšičky, jej. Aha, počkaj, oni nás zabíjali. Vy zmrdí. No to je jedno. Už za ním liesť nebudeme. A... tričko s lepkou, to chcem. Jo, vlastne toto. To necháme tak. Ježiš, niekto otravuje na Messengeri. Ja sa ospravedlňujem. Ideme sem. Ja ani neviem, čo dneska budem robiť, ja proste moc sa mi nechce tú hru nejak hrať, takže by sme robili nejaké misie alebo niečo. Chcem toto trocha spoznať, to mesto. Poďme sa pozrieť sem. A tu nič? Nič. Dve. Ja ani neviem, kam sme došli, to nevadí. What the? Aha, no super, to je ako, že my dojdeme k niekomu domov a on nám povie, že nech zoberieme nejaký balík alebo niečo, teraz som si na úplne istý. Go to the post office. Počkaj, jak to bolo toto? To je inventory, ale... two new friends, oh my godness, to je úplne super. Your king demands, ok. Quests, code, aha, počkaj, to nemáme jak quest. Čakať, ja neviem absolútne s tým to ešte robiť, ja sa len za to ospravedlňujem. A akože my máme teraz ísť na poštu, alebo čo máme robiť prvo? Asi najskôr hej, alebo ešte sa to poobzeráme. To je sexy izba. Vyskoč tam. Je 12:00 presne. Dožička, keby sme to ostali 5 minút, tak či by sa to zmenilo ten čas. Pochybujem. A vy ste teda... som rád, že radíte v tých videách, respektíve v tých komentároch pod tými videami. Pretože tá vaša aktivita je tam úplne super. Snehuliek. Už není snehuliek. What the hell? Ešte raz. Ne, už je zamknuté. Fuck. Ona sa normálne zamkla, proste za to, že sme videli, ona sa zamkne. To nám spravila ona. No toto. Danger. Teraz sme mali ísť asi na poštu. Ale kde tu je tá pošta? Mapa? Ty si čo? Toto je kafe. Ja nechcem ísť na kafe. Ja keď dal by som si kafe, ale nechcem ísť na kafe. To je mall, to je obchod. Schoď, charge, police station, community center. Takže po každom mám takto chodiť. To si myslíte vážne? Ja som v tejto hre úplne amatér, pretože to... tu je post office. Dá sa tam nejak doviesť? Nedá. Dobre, ale počkať, kde sme my? Toto asi zaznačené. A sme tu. Aha, počkať, my ideme tak... zase ísť cez ihrisko, dobre. Pôjdeme cez ihrisko stále rovno. OK, tak si pohneme. Tu sa dá ísť rebelsky. Wow. To je idiot. Proste 2-metrová brána a on ju netrafí. Ty vole. Teraz je držovú. Dobre. Toto je úplne najlepšie, jak proste umlčiť. To je nejaký detko s vnúčkou. Excuse you. Bank. Cash?
What the hell? Jo, post office. Dobre mi. Takže sme tu. Jo, teraz som sledoval, či nahrávam. Dosť skoro som sa pozeral. What the hell? Tak chcem ísť. Oh. To je super. What the hell? Však to vypadá jak obré dildo. Ten jeho balík. Jako pán vedúci, vy ste si objednávali akože jedno obré dildo sám pre seba, to je akože čo? Alebo možno chováte doma slona, to je druhá vec. Ale fuck. Som chcel. Mapa je aj TM-ko. Aké prekvapivé. Teraz mu to máme asi doniesť, ne? Jo. Ale akože čo meďme, kurierská služba alebo čo? Nejako za toto chcem veľké love. Pretože akože prevážať po meste obré dildo to má aj svoje nevýhody, čo keď vás zastavia policajti a znasnia vás s ním, to je zlé. Snaď ma je dobre počuť, pretože mám ten mikrák celkom ďaleko od seba. To kvôli tomu, že predtým tam bol celkom šum a niekto mi posielal snap. Áno. Dneska som ešte točil video o tom, že nestíham točiť videa a nakoniec akorát dnes som našiel ten čas si, čo som rád. Počkaj, toto bol tuším. Bol to on. Jo. Takže lot of parties, okej. To vypadalo fakt ako obré dildo. Jo, to je hentá výzva. Ideme ešte do kuchyne. Ladička! Nejde. A my to celé prehľadávame, nevadí. Cure Potion, super. Ešte tu je skrinka. Power Potion, dobre mi. A hovorili si mi, že sa to dá celkom dobre využívať, že by som si ich mal kupovať. Tieto Power Potiony a takéto veci. Tak si myslím, že neskôr, až pôjdeme do nejakého boja, tak to využijem, tieto vaše rady. Aj tá sa tam vlastne zánkla pred nami. Uchylačka jedna. No dobre. Tam sa nedá ísť? Nedá. To je škoda. Wi-Fi! Wi-Fi! Ideme si po Wi-Fi. Máme tam hotspot. Viete čo je sranda? Že my za tento diel znova absolútne nič nespravíme. Ale aj tak to bude veľmi zaujímavý diel. Wow! Proste si telefonujete a teraz k vám dojde nejaké decko a začne tak prdieť. To je super. Ale tak robíme tie vedľajšie misie, myslím. Man Bear Pig? What the hell? Man Bear Pig? What the fucking hell is that shit? Ty kokos. No tak to už je niečo. Ach jej. Fuck you. Place sensor on transformer. Super. Celý sme tešiví, že budeme niečo placeovať. Jaj no. Toto ste mi hovorili, že ho mám nejako
obísť, ale nesom si teraz istý, jak to bolo. Fuck. A nechcem to teraz hľadať. Shoot. Tak asi ne. Back to the Stone Age, okej, pohodičke. Dobre, ja neviem, či ste mi napísali, že ho mám nejak podplatiť alebo niečo, nepamätám si to fakt. Ale... Triš. Dobre, proste máme ho nejak podplatiť alebo niečo, nejsem si teraz úplne istý, ale tak čo už, nevadí. New message from Cartman. Vysereme sa na bossa. Prečo nám tá ruka ukazovala tam? No to je za jedno. Jo, Twig Bros, to je hento, tam sme boli. Proste tu pobehujeme po meste. Nevadí. Čiže veľmi záživný diel. Počkaj, ty ukáž. To si krásne nakreslila moja. Jej, motýlik. A počuj, ako, ja to chápem, že Forever Alone, ale vieš mi vysvetliť, prečo sa tu takto schovávaš za tú tyčku? Čo? Takže ty si sa prilepil jazykom? Zaujímavé. Ale neskúsme s ním tolknúť. Aha, hide and seek, super. A tu teraz ich máme akože hľadať? Find the hiding children. Okej. Kámo, to čo je? To je super. Čakaj. To sa dá ísť hore? Nope. Alebo možno z tejto strany, hej. Dá. Vieme mať výhľad. Ale skoro, že s tým tlstým zadkom sa nám tam obchal hen ten webš, týhle. Webši. Ale kde ich mám nájsť? What the hell? Deti, ty kmore, kde ste? Teraz by došiel ten bezďak, že... Ale ja som nepil ani kvapku. Nemal si otvárať tú tretiu fľašu. Ja som vedel, že to takto dopadne. Ale nerobí si srandu. Ale oni sa akože hajtli po celom meste, alebo čo? Girls! Girls! Is to girls? Zajímavé. Nie je to taký, že hľadací potion. A možno nám povie, že tieto, že kde sú. No a tento je veľmi zhovorčivý. Ja neviem, ako kebyže do mňa niekto mlátil mečom, tak by som sa asi aj pohol. Ale dobre, pôjde, keď ti to takto vyhovuje. Ahoj moja, keď chceš duhu? Ona sa z toho potešila. What? Deti, kde ste? V smetiaku nejsi? Si istý? No dobre, už som ticho. No dobré, ale ja neviem, kam sa ti šlíky smrti schovať. Počkej. What the hell? Ja mu zničím... Ja mu zničím snehuliaka a proste on nám dá frenda. OK? What the hell? Každému to robíme zle, to je zlé. That's nice. Tam je gitara, ja chcem gitaru. Čo tam? Aha. Počkaj, tam sa dá ísť na rebrík. Ak sa tam dostanem. Nedá sa to? Nedá. To je škoda. Sa zaliznú. Aha, počkaj, my sme mohli... Oni možno ostanú schovaní, až dokým ich nenájdeme tu. What the... Ty kokos. Máme tu Borata s ovisnutými prsami. To je sranda, keď budú stlačať. No dobre, tak ty si pozeraj šport. A my ideme zatiaľ... Tam bola ladnička. Speed potion. What the hell, pan flautist.
Health Potion, ok. Health Potion large, to je super. Dobre, tak ideme zase späť. My proste v tomto dieli spravíme maximálne to, že vykradneme domy. A ešte po schode. Ale jak skáče po tých schodoch. What the... OK. Jaká trofej? Stenové hračky. Pouličný bojovník. Ty vole, kto sa otravuje? Momentálne nemám čas, ľudia, ospravedlňujem sa. Respektíve tým, ktorí mi píšu na Facey. What the... Dobre, super, dostanem spotky. Čiže sleepy. Ježiš, ja nikdy neviem trafiť. What the... That's not good. Čakaj, nemáme niečo v inventári, čím by sa to dalo povoliť? No ako super new friends, ok, ale ja potrebujem niečo dobré. Super, ale to nám určite pomohlo v tom, že sa dostaneme von. Čo chceš? OK. Nedá sa cez okno alebo niečo? No dobre, ja zistím, jak sa to robí momentálne. Aha, počkaj, tu nie sú dvere. Ježiš, aha, tam. Jasné. What? Oh my godness. Ty vole. Tak toto bol zlý zajtruk. Vecko! Takže už chvíľku si ešte popúpujeme, no a potom sa na to zvyska vyserieme. Áno, takže dobre, ďakujem, že ste pozreli toto videjko. Ak sa páčilo, môžete zanechať lajčík a nie tak dislike a pevne verím, že tam bude ten like, pretože som sa snažil aspoň troška vás pobaviť. A keď viem, že sme v tejto časti pomaly nič nespravili, ale tak snažím sa to povedať troška ináč, že nerobím tie hlavné úlohy, ale tie vedľajšie, ktoré možno nie sú také nudné a možno sú, neviem, to už musíte posúdiť sami. Takže ďakujem, že ste sa pozreli, ak chcete môžete dať like, ak nie tak dislike a majte sa.